Vážení diváci, hlásime sa vám opäť z dopravných správ Trenčianskeho samosprávneho kraja, kde vás informujeme o konkrétnych zmenách v cestovných poriadkoch prímestskej dopravy. Cestovné poriadky sú platné od 10.12. Trenčiansky samosprávny kraj v spolupráci s SAD Prievidza posilnil autobusovú linku v okrese Prievidza v smere Valašská Bela, Nováky, Prievidza. Čo sa očakáva od pridania tohto spoja? Z Valašskej Belej do Prievidze bol zavedený nový pár spojov vo večerných hodinách, čím zabezpečíme úplne novú ponuku pre obyvateľov na trase z Valašskej Belej cez Nitrianske Rudno, Nováky až do Prievidze. Očakávame, že toto spojenie bude využívané, a to aj z toho dôvodu, že na uvedenej trase sa aj počas dňa prepraví pomerne veľké množstvo cestujúcich. Čím je tento spoj prevádzkovaný dopravcom SAD Prievidza pre cestujúcich dôležitý? Spojením prepojíme región tzv. Rudnianskej doliny so vzdialeným okresným mestom Prievidza a zároveň zabezpečením prestupu v Nitrianskom Rudne prepojíme oblasť Boníc a Šútoviec s obcami Diviaky nad Nitricou a Diviacka Nová Ves. Rovnako v prípade vratného spoja s odchodom 2015 z Prievidze cestujúcim ponúkame možnosť využiť prestup v Nitrianskom Rudne na smer Šútovce, Bonice až Prievidza. Zmeny v cestovných poriadkoch sa týkajú viacerých spojov prímestskej dopravy v okrese Prievidza, Partizánske, Banovce nad Bebravou. Viac informácií budeme prinášať v ďalších vstupoch. Všetky zmeny si cestujúci môžu vyhľadať na web stránkach TSK alebo SAD Prievidza.